Zdraví vás Barko a ďalší diel Kafe pauzy, pri ktorej si dáme taký menší unboxing mojej novej statívovej gebuli od značky Manfrotto. Presný názov MV-H500AH. Aha. A pozrieme sa, čo je teda vnútri v krabici. Jak to bude? No, takže samozrejme nejaké manuáliky, obkeci a poďakovania, samozrejme skrutky k foťakom, kamerám a podobným srandám. Samotná hlava, ktorá vyzerá byť dosť dobrého materiálu, pevného, vyzerá dosť robustne. Takže nie je to žiadna plastová sranda. Na hlave sa nachádzajú 3 také redukčné skrutky. A prvá je hneď tu dole, kde sa pripevňuje hlava k statívu a redukuje nám vlastne nejakú vôľu otáčania sa po pripevňovaní na statív. Ďalšia skrutka je z jedného boku, kde redukujeme vôľu samotného náklonu. A hneď z opačnej strany je taká bezpečnostná, alebo ako by som to nazval, skrutka, ktorú keď povolíte, potlačíte dole, tak vám uvoľní rýchlo upínacú doštičku, na ktorej je kamera, alebo teda foťák. Je to veľmi dobré, nemusia našuchovať tuto niekde spredu. Jednoducho zacvaknete, zašrobujete. Máte istotu, že sa odtiaľ nevyšuchne von. Takže to je samotná hlava. Teraz ešte v balení je rukoveď, alebo jak ja radšej hovorím rúčka, ktorú môžete pripevniť z oboch strán hlavy, podľa toho, ktorá vám vyhovuje. Sú tu na to 2 vstupy, teda z každej strany jeden je tu. Takto pekne umiestnené. No a jednoducho ju namontujete na hlavu, tiež s krútkou, ktorá je na samotnej rukoveti. A tým, že sú tu ozúbené vstupy, alebo teda tie západky, neviem, jak by som to povedal spisovne, tak si môžeme nastaviť nejaký náklon tej rukovete. Tak hlavu si môžeme hneď vyskúšať na slidery. A prvé, čo musíme spraviť je, že tú prvú redukčnú skrutku, ktorú som vám ukazoval na začiatku, ktorou redukujeme vlastne otáčanie samotnej hlavy na statíve, alebo teda rigu, slidery, musíme úplne utiahnuť, aby sme s ňou netočili. A keď ju dáme takto na ten šrob, alebo ako by som to nazval, na tú skrutku tých rigov, aby sme to mohli takto v pohodičke utiahnuť až na doraz. No a uvidíme tu je samotnú vôľu a stabilitu, keď si spravíme teraz nejaké skúšobné snímky.